Nazdar, vítaj opäť na mojom kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska tu máme opäť jednu z tých veľmi obľúbených bežeckých tenisiek, ktoré aj cenovkovo sú za tú rozumnejšiu cenu, takže pokiaľ hľadaš nejaké tie, nazvime to tréningové, šťastie môžu byť aj také jemné pretekárske, ale viac menej sú to také tréningové tenisky bežeckého typu, tak mám tu niečo pre teba, pretože mám tu Nike Structure 25 CM. A toto je krabica, ktorá cenovkou začína na 130 €. Ako vždy, to, čo hovorím, sú vždycky práve tie štartovné ceny. To znamená, že ak si tam šmáriš zľavový kód KOPACKO na Top 4 Running, tak bude to zase o niečo menej. A pokiaľ ťa práve tento presne konkrétny produkt zaujíme, tak dole pod videom bude slovenský link a bude tam aj český link. Takže jedným klikom sa presmeruješ presne na tento konkrétny model, ktorý ti chcem práve v dnešnom videu ukázať. Čo sa týka teda práve tohto modelu, tak fakt, že je určený pre každého z vás, takže pokiaľ aj s tým behom začínaš, myslím si, že s týmto neurobíš absolútne žiadnu chybu. Však pozrieme sa naň trošku detailnejšie. Ja som teda objednal svoju veľkosť 46, preto aj tá krabica je taká, že väčšia, ale to nevadí. Vybral som práve tohle. Na úvod vám ukážem, že práve tieto tenisky obsahujú aj štítok, ktorý hovorí o tom, že minimálne 20% tohto zvršku je tvorených z eko prvkov, čiže z recyklátov. Takže ja zoberiem právačku a ak sa pozriete na ten model, tak proste vybral som takú kombináciu bielej a ružovej. Čo sa týka farebných kombinácií, tak je tam toho, že mraky, ak sa nemýlim, možno aj 10 rôznych farebných prevedení, ale mne sa zdala táto jedna z tých najkrajších, aj keď samozrejme je tu ružová, takže chlapom nejako tá ružová nepasuje, ale proste k tomuto modelu mne to osobne celkom pasuje, takže idem vám ich najprv ukázať, pozrite sa na ne, ak vyzerajú trošku detailnejšie a kľudne hačte do komentára, ako sa vám ľúbia. Toto je ich vonkajšia strana, pohľad zhora. Vnútorná strana. Takto vyzerá podrážka s výrazným gripom, ale však k tomu sa dostaneme, a takto vyzerá oblasť päty, kde nechybajú ani napríklad reflexné prvky. Čo sa týka hmotnosti práve tohto produktu, ako tieto tenisky fakt, že nie sú pretekárskeho typu a teda nepatria ani medzi tie najľahšie. Hmotnosť týchto tenisiek sa hýbe okolo 330 gramov. Ak sa nemýlim, pri veľkosti UK10, čiže EU45, 46 môžu mať 340 gramov určite, ale ako zas sú to detaily, ktoré možno na nohách si ani nevšimneš proste. A všimol by si, ak by si obul Alphafly a tieto, tak ako tam ten rozdiel cítiť samozrejme je, ale inak úplne v pohode. Takže čo sa týka dizajnu, vybral som práve túto farebnú kombináciu a vybral som tak, aby samozrejme si ich vedel využívať aj v rámci voľného času, pretože ak beháš tak rekreačne, tak určite sem tam s nimi môžeš vybehnúť aj na nejakú kofolku a tak, hej, že proste nepôsobia tak, že ideš pretekať. Proste, či je to tréning alebo voľný čas, myslím si, že dizajnovo veľmi pekný kúsok. Ďalej, drob je tu 10 mm a miera tlmenia je medzi tou strednou až vysokou. Čiže čo sa týka tlmenia, tak je maximálne zabezpečené. Poďme teda na ten zvršok. Je samozrejme syntetický, s tým, že môžeš vidieť, že je tu také dierkovanie, ktoré zabezpečuje práve to, aby tá teniska čo najlepšie odvádzala teplo. Zároveň pôsobila aj komfortne počas celej doby nosenia. Ako som hovoril v úvode, aj tento zvršok obsahuje nejaké tie ekoprvky, takže minimálne teda 20% je tu recyklátu. Vstup do tej tenisky je to v podstate stará dobrá klasika. Inak šnúrky nie sú pogripované a nemajú nejaký špeciálny tvar, proste sú to klasické šnúrky s tým, že je tu teda aj klasický jazyk, ktorý není uchytený na bokoch, takže takto nejako vyzerá. Takže aj obúvanie treba z tých vyšších nartov absolútne nebude žiadny problém. Čo sa týka vložky, keď som už pri vás, tak proste vložka je viac menej klasická s tým, že pôsobí aj tak jemne protišmíkovo, ale zase nie je to nejaká extra protišmíková. Hej, je to znova taká klasická dobrá teniska s tým, že aj to uchytenie v oblasti päty proste sú tu vankúšiky, ktoré sa snažia tú nohu fixovať, zároveň dodávať aj ten komfort. Technologicky, aj napriek tomu, že je to jedna z tých lacnejších verzií, 130 €, tak nechýba tu technológia Air Zoom. Tá sa píše presne tu. Je to technológia, ktorú poznáš aj z toho kopačkového sveta. Táto technológia zabezpečuje jednak aj šetrenie energie, ale zároveň pomáha aj pri dopadoch. Čiže nejak tak ľudovo povedané, je to taká, nazvime to taká trampolínka v teniskách, hej. AirZoom je technológia, kde sú v podstate natiahnuté také vlákna a pri dopade proste tie vlákna, dá sa povedať, natiahneš s tým, že pri odrazovej fáze ti dopomáhajú k trošku tomu vystreleniu dopredu. Samozrejme, keby máš tu aj nejaký karbonový plát, tak proste je to zase o niečo iná pesnička, ale to už sa bavíme práve o tých pretekárskych teniskách. Ďalej,
podrážka. Tá podrážka, keď sa na ňu pozrieš, tak je veľmi dobre pogripovaná. Sú tam veľmi pekné vzorky, alebo inak povedané design. Proste ten grip je cítiť. A samozrejme najlepšie pracujú za sucha, ale aj keď naprší, s týmto gripom nebudeš mať absolútne žiadny problém. Takže, čo viac k ním povedať, toto sú Structure, Nike Structure. A ak máš k nim akékoľvek otázky, pýtaj sa kľudne do komentára, poprípade ak si nevieš vyberať ten správny typ tenisiek, píš mi. Aj na môj Instagramový profil Kopackovo, okrem kopačiek samozrejme začínam riešiť aj práve tieto bežecké veci. Takže kľudne píš, a samozrejme rád pomôžem, poradím a za dnes je to všetko. Díky za to pozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!